Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. A sme späť. Tak, dobrý deň prejem. A už usekol som pesničku. No to som zvedavá, keď 2024 oni spoja voľby do Európskeho parlamentu, do Národného parlamentu a prezidentské voľby. To budem akože žasnúť, ako to dopadne. Zúza sa stane poslankyňou. Dôchodcovia aj to tam nahádza. Vieš čo, ja netuším, ako ak je fakt vážne to, čo Blaha o nej tvrdí, že je Sorošová bábka, tak myslím si, že Soroš veľmi klesol, čo sa týka výberu svojich kandidátov, pretože ja... On nepotrebuje intelektuálnu hviezdu, on potrebuje človeka, ktorý bude plný. No. A to dokáže opica aj hrzavý bitigel. Áno, tí inteligentní ju dostali do toho kresla, hej, to boli tí inteligentní, tí Židia, uh-huh. Hej, a môžete si nadávať na Židov, čo chcete. Zmanipulovali vás, ani neviete ako. Hej. Ešte sa bude so mnou, však ona je pekná, ona je super, hej, a Židia ti to nakúkali a podri sa, a ešte tomu aj veríš. O, super, nie? No, to sú tí inteligentní, hej. Tí Židia, ktorí ju tam dostali. A ona nemusí byť. Ona stačí, keď bude robiť a čítať to, čo jej dajú do ruky. Hej. Aby to niekto nejakým spôsobom neotočil, tak napríklad taký Orbán Viktor, to je bývalý Sorošov kôň, jeho si Soroš vybral, a Orbán Viktor sa mu otočil chrbtom, tak myslím si, že ak teda platí premisa to, čo hovorí pán poslanec Národnej rady Blaha, tak s najväčšou pravdepodobnosťou, teda aj Blaha, tak s najväčšou pravdepodobnosťou sa z takých, ako je Orbán Viktor, poučil. Jasne, tento pána, však, ale, dosadzuje ale si tam Soros takých... Ale Soros tiež nie blbec, tak sa poučil, no tak nepotrebuje osobnosti. A tie áno. Rozumieš? Tie, áno. Nepotrebuje osobnosti, áno. Lebo keď niekto je chytrejší, tak zrazu, a ešte má, nedaj Bože, chrbticu a trošku svedomie, tak zrazu, keď to prekukne, čo robí Soros. A že to Orbánovi trvalo. A že mu to trvalo. A možno to bolo niečo iné, možno mu to niekto vysvetlil, tí inteligentní. A tak potom ti ujde, vieš, ale takýto blbec, ten ti je vďačný za všetko a ten bude robiť, čo mu povieš. Lebo vie, že nikde inde sa neuplatní. Nikde sa neuplatní. Nikde. Takže toto sú najlepší. A potom inteligentní ľudia zariadia, aby tieto bábky tam boli. Však aby sa tam dostali. Pozrite sa na van der Leyen, pre Boha živého. Alebo na Hegera. Berboková. Hej, alebo, a to ty to rozumieš. Kabak, Pročko, Šudík, mám ísť ďalej. Stančík, alebo môj obľúbenec Kristián. Hoci ktorý z týchto ľudí, keby som býval v paneláku so štyrmi bytmi, domovníka by som z nich nechcel mať. Nechcel by som, mi Čaputová umývala schody v paneláku. Hej. Ja ani televíznu anténu spoločnú nič som s nimi nechcel. Nič. Proste takto to je. Hej.